môžeme začať vyrábať model. Vrátime sa zase k nášmu 3D modelu v počítači a rozdelíme si ho na jednotlivé diely, ktoré budeme vyrábať samostatne. Tie diely si okotujeme, aby sme potom mohli tie koty preniesť a podľa nich orezať polystyrén. Tieto diely, napríklad toto krídlo, si potom čo najúspornejšie umiestnime do hranolu, ktorý vlastne bude zodpovedať hranolu polystyrénu, ktorý vykrojíme a na ňo narysujeme, zadáme tie koty a budeme orezávať a brúsiť až do želaného tvaru krídla. Keď sme si už vyrezali polystyrén a vyrezali základný tvar krídla, môžeme si naniesť ďalšie koty a zbrúsiť do požadovanej hrúbky naše krídlo. Na ňom si potom naviažeme aerodynamický tvar krídla a podľa toho si celý profil krídla zbrúsime aj do konečného tvaru. Ďalej začneme tmeliť. Použijeme šľahateľný tmel, ktorý v prvej vrstve ale zriedime s vodou, aby nám lepšie naviazal na polystyrén a zatekol do spár. Potom ho jemne prebrúsime a zastriekame striekacím tmelom. Potom môžeme naniesť hrubšiu vrstvu zo šľahateľného sadrového tmelu, ktorý vyplní aj väčšie špáry a necháme si tam rezervu aj na ešte ďalšie brúsenie. Zase zastriekame striekacím tmelom a postupne brúsime od hrubších brúsnych papierov až k najjemnejším a snažíme sa dosiahnuť hladký povrch. Prípadne môžeme proces opakovať a ešte niekoľkokrát použiť či už striekací alebo šľahateľný tmel. Na tomto dieli vlastne vidíme, sú použité obidva tmely. Ten šedý je ten striekací, biely je šľahateľný. Povrch je tu už relatívne dosť hladký. Tento kus sa ale ešte ide spájať s ďalšími časťami, napríklad s krídlami, kde potrebujeme dosiahnuť dosť veľkú pevnosť spoja. Preto neukončíme tmelenie a farbenie, ale ešte predtým budeme lepiť ďalší protikus, dané krídlo. Kvôli zvýšeniu pevnosti lepeného spoja si spravíme na obidvoch kusoch zárezy, do ktorých dáme hranoly. Takto sa nám zvýši plocha lepenia a zlepšia sa nám aj uhly, v ktorých to lepenie je pevnejšie. Zároveň môžeme ešte tento spoj spevniť vystúžením napríklad týmito klínmi zo špajdly alebo z drôtov. Po zalepení si vybrúsime a zjednotíme tvar, zatmelíme a
až potom zastriekame farbou. Keď na jednotlivých dieloch už dosiahneme požadovaný najlepší povrch hladký, môžeme buď striekať alebo skompletizovať si s ďalšími časťami. Toto je napríklad konkrétne šachta na elektromotor. Sem pôjde ešte batéria a vodiče. A pokud môžeme to buď zlepiť, alebo zaklínovať so západkami do špajdlí, aby sme to mohli prípadne zase otvoriť a vymeniť batérku. Toto je vlastne tá zadná časť s motorom. Keď už máme teda tmelenie skončené, môžeme začať striekať farbami, ale striekame postupne v tenkých vrstvách, aby sme nepoškodili polystyrén, pretože keby sme zastriekali naraz hrubou vrstvou farby, tak by sa tá akrylová farba dostala cez tmel až k polystyrénu a zreagovala by s ním. Takže by ho začala vlastne rozpúšťať. Až postupne dosahujeme tmavších odtienov po mnohých sériách striekania. Keď už budeme mať teda celý model, všetky diely aj nafarbené, môžeme skompletizovať a prípadne na záver skrášliť s tým, že na povrch polepíme ešte fólie, ktoré môžu mať ochrannú funkciu alebo môžu byť aj súčasťou nejakých mechanizmov, napríklad z ďalších plošiek alebo motora.